lebo vnímam ja túto kritiku opozície, ale staviam sa k tomu tak skepticky a opatrne. Z definície koalícia je koalícia, má parlamentnú väčšinu a bude si robiť, čo chce. Tá opozícia sa môže postaviť na hlavu, ale vo veci tej novely trestného zákona. Ale to, že sa o tom ešte teraz rozprávame, že ako to idú opravovať a čo sa s tým spraví, tak to je dôsledok opozičnej práce a toho argumentovania, niekto by povedal obštruovania v parlamente a podania na ústavný súd, ktorý im vlastne v nejakej miere dal za pravdu. Ja neviem, že čo presne majú robiť, že čo to má byť. Vieš, že on sa rozpráva o niečom, že Fico by robil také a také tlačovky. No, oni ich napríklad robia tiež. Vieš, že čo tam chceme, aby vrešťali, jak Matovič v roku 2019? Lebo to asi zase celkom nechceme. Vieš, že majú ísť do regiónov a tam tým ľuďom dávať guláše a takto. No, to je... A rozprávať vlastne takým akože jazykom Roberta Fica. Tak. Čiže vlastne vy chcete, aby on bol Robert Fico, to po prvé, a po druhé o tých ľuďoch akože v regiónoch ja neznášam ináč. To slovo mne sa zdá, že región je úplne všetko. Že vy ich vlastne máte za takých, že ťuťmákov, že chodí ich tam opiť rožkom, v tomto prípade gulášom. Ako veľmi naivné predstavy o tom, ako čo funguje. Ale teda aj keby si získal na svoju stranu 4 ľudí z regiónov, nerozumiem tomu, akože, čomu by to prospelo a ako by to v tej bezprostrednej situácii, ako by to zastavilo alebo komplikovalo činnosť Roberta Fica.